Ahoj, ako sa máš? Som zanepráznený. Toto počúvame často, keď sa s niekým rozprávame. Samozrejme, že niektorí sa iba chvália, ale tvária sa, že sa sťažujú. Všimnime si, že tieto frázy nepočujeme od sestier, ktoré ťahajú nekonečné šichty na intenzívke, alebo od rodičov, ktorí fungujú vo troch prácach za minimálnu mzdu. Nie, oni vám nepotrebujú rozprávať, že sú zanepráznení, pretože sú na smrť unavení. Najčastejšie frázu zanepráznenosti počúvame od ľudí, ktorí oplakávajú svoju zanepráznenosť, hoci si ju sami vybrali. Do zanepráznenosti ich ženie vlastná ambicióznosť, motivácia či úzkosť. Sú od nej závislí a hrozia sa života bez nej. Ak takíto ľudia nepracujú alebo sa nevenujú aktivitám na propagáciu svojej práce, cítia úzkosť a pocit viny. Dnes sú zanepráznené dokonca aj deti. Ich dni sú rozplánované do poslednej sekundy, ako vyučovacie hodiny, doučovanie a rôzne mimoškolské aktivity. Večer domov prichádzajú rovnako unavené ako dospelí, čo nie je len smutné, ale aj kruté. Ja som bol súčasťou generácie detí s kľúčom na krku, ktoré sa hrali stále vonku. Mal som 3 hodiny neplánovaného času a mohol som robiť, čo som chcel. Tieto aktivity, ktoré som v tom čase vykonával, mi poskytovali dostatok vedomostí, zručností a pochopenie, z ktorého ťažím do dnešného dňa. Je tomu tak aj so vzťahmi. Neustále sa naháňame a všetci si myslíme, že môžeme uloviť niekoho lepšieho a málo kedy sme šťastní s tým človekom, ktorého máme pri sebe. Zoológ Konrad Lorenz to nazýva ako uponáhľanú existenciu, do ktorej sa vohnal industrializovaný a komercionalizovaný človek. Problémy s tým súvisiace ako sú vredy, vysoký tlak, neurózy a iné, na ktoré sme sa neprispôsobili a za ktoré si môžeme sami vďaka zúrivej súťaživosti medzi sebou. Prirovnáva nás k vtákom, ktorých lákavo vyzerajúce dlhé perie spôsobilo, že sa zmenili na ľahkú korisť neschopnú lietať. Nemôžem si pomôcť a uvažujem. Či sa niektorí snažia zakrývať fakt, že väčšina skutočností, ktoré robíme, nie sú vôbec podstatné. Čo je výsledkom našej každodennej práce? Ostane po nás niečo dobré? Pripadá mi to tak, že takáto zanepráznenosť slúži skôr ako existenciálne uistenie či zábrana voči pocitu prázdnoty. Jasné, že váš život nie je hlúpy, triviálny či nezmyselný. Veď predsa toho máte tak veľa. Každá hodina vášho dňa je obsadená, zadaná, žiadaná. Zdá sa, že všetok ten hluk, stres a náhlenie slúžia len ako zástierka akéhosi strachu v centre našej existencie. Viem, že keď si po dni plnom vybavovania úloh, odpisovania na e-maily alebo pozerania filmov, inými slovami, po dni plnom zamestnania hlavy inými vecami, konečne ľahnem, myseľ mi zaplavia všetky neodbytné, každodenné obavy a bytostné otázky, ktoré som dovtedy úplne a úspešne držal mimo. Nie je to náhodou tak, že si toho kladiem na hlavu veľa preto, lebo to tak majú aj ostatní. Mal by som sa zaujímať o seba, teda byť sám sebou. Veď predsa určite si vieme odpovedať na otázku, kto som, kam smerujem a čo vlastne chcem. Je to strach, ktorý nám v tom bráni? Prečo sa vlastne nerozprávame sami so sebou? Teda nepoznáme seba samých, tak som to skúsil a povedal som si, nie som zanepráznený. Ako väčšina spisovateľov alebo pracujúcich ľudí som sa začal cítiť ako zatratenec. Pokiaľ nič nerobím, nemám pocit, že si zaslúžim žiť, dokonca si nezaslúžim ani jesť a vôbec byť na tomto svete. Čím som starší, tým viac pociťujem, že 4 až 6 hodín denne je dosť na to, aby som si zarobil na ďalší deň svojho života na tomto svete. Počas najlepších dní svojho života do poludnia píšem, popoludní bicyklujem a niečo vybavujem a večer sa stretiem s priateľmi, pozriem si film alebo čítam knihu. Takýto denný režim je podľa môjho názoru zdravý a príjemný. V poslednom čase však aj mňa dostihla zákerná zanepráznenosť. Práve vtedy som pochopil, prečo si ľudia túto sťažnosť v podstate užívajú. Cítia sa po nej dôležito ako človek, ktorého vyhľadávajú a spoliehajú sa na neho. Tiež slúži ako nepriestrelná výhovorka, ak sa chcem vyhnúť nejakým interakciám s ľuďmi. Pravdu povediac, mal som každé ráno mnoho správ na e-maily, v ktorých ma žiadali, aby som robil veci, do ktorých sa mi veľmi nechcelo. Nakoniec sa so mnou nedalo vôbec vydržať a preto som utiekol na neznáme miesto. Miesto, z ktorého teraz píšem túto kapitolu. Tu som pochopil, odpojený od sveta, že nečinnosť nie je dovolenka. Pre mozog je nevyhnutná ako vitamín D pre telo. Ak jej nemáme dostatok, bude trpieť najmä naša psychika a to predsa nechceme. Spomeňme si len na príklady z histórie.
ktorá je plná príbehov o tom, že inšpirácia prichádza v nečinnosti a snení. Dokonca ma napadla aj možnosť, že raz budeme žiť v systéme, v ktorom sa oddelí príjem od práce a každému občanovi bude garantovaný príjem. Znie to možno šialene, ale niekedy znelo šialene aj to, že zmizne otroctvo, každý bude mať volebné právo a budeme, tak povediať, slobodne žiť. Veď predsa nemôžeme zabudnúť, že puritáni zmenili prácu na cnosť, ale asi zabudli, že Boh ju pôvodne vymyslel za trest. Neberte ma tak doslovne. Samozrejme, že nie som nejaký anarchista a že si uvedomujem, že ak by to tak bolo, svet by sa čoskoro zrútil. Aspoň myslím. Povedal by som však tiež, že ideálny ľudský život sa nachádza niekde medzi mojou lenivosťou a hektickým šialenstvom zvyšku sveta. Nenavrhujem ani to, aby teraz každý odišiel zo svojej práce. Možno stačí, ak si na zvyšok dňa vezmú voľno. Pôjdu na bowling, potešia partnerku, vezmú deti, zahrať sa. Proste z času na čas uprednostníš čas strávený činnosťou, ktorú máme radi, pred peniazmi. Lebo peniaze sa dajú zarobiť vždy. Odjakživa som chápal, že obmedzené množstvo času na tejto zemi najlepšie investujem, ako strávim s tými, ktorých mám rád. A myslím, že na smrteľnej posteli budem ľutovať, že som si nedal viac drinkov s kamarátmi, že som viac času netrávil s deťmi a že som sa ešte aspoň raz poriadne od srdca nezasmial s manželkou. Život je príliš krátky na to, aby sme ho prežili v zhone.